Joško Štimpel. Krásný balvan. Paráda. Alexander Ovečkin. A proti němu Jaroslav Halák. Ovečkin je majster. A teraz to ukázá. Všetci chlapci na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavel Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra. Gól! Stavili do toho postavenia ľubovišnosti nekompromisnou bombou. Otvára skôr. Zedník a Hancuš. Teraz Richard Zedník môže strieľať. Zedník 2-0 gól! Na druhú hokejku získal ho ešte Štipel, tam je Pálfy. Nestrieľal Štipel, áno, 3-0! Skvelé chlapci! Na rade Marián Rosát, Štipelovi. Marián Gáborík, Kupa Štipel, Marián Hosta, 4-0. Konečne to padlo proti Rokyšom aj Majali Hosovi. Aj Hosovi. A dávame ďalší gol. Michal Hanzlus. V 23. minúte čakáme na gol. Po Zetníkovej strele sme boli blízko. 6. gólu Ivan Baranka. Tak to bola paráda. Však neprihral cez Ľuba Višňovského a priestor sa otvára pred Bartečkom, ktorý bol faulovaný. Tak to bol nepríjemný zákrok. Hosa, Gáborík, Michal Hanzuš pred bránkou, doráža a dáva gól! Výborne! Som dobrý zákrok, aj cez sloniaceho Hanzuša, teraz môže strieľať Demitra. Tak to bola krásna akcia, Marián Gáborík 2-0. Tam ho stratil a Cukarelo 8. Neprihral cez Jurčinu, ale znížil na 1-2. Pálky, ktorý mal obrovskú príležitosť, Štimpel a je to gól. Ríšo Zeti, využívané tretiu presilovku. Holos, musíme dávať pozor na túto formáciu Noro a nedali ste pozor. Čo je to s našimi chlapcami v tejto tretine? Ťažko povedať, musia si to povedať oni a sekundu pred koncom. Šatana, ešte Višňovský, udržal pásmo, napriek tomu môže Viking stať sa snažil Rybičkou, gól! Miro Šatan, gól! Vyhral tu do ohňa. Záverečné sekundy, už to chlapci udržme pri Martinelli, Chára, dobre, bude to dobre, je to dobre. Natrápili sme sa s Normy, ale vyhrali sme. Pred bránkou operuje Hanzuš. Hosa, Gáborík z prvej a dáva gól! Super, chlapci! Tam bol Pálky a teraz je 1-1. Richard Zedník proti Miklasovi Lidstrémovi prihral! Hekerovi a Hekera dáva gól! 2-0! Zetterberg, ktorý si najlepšie vyrátal, kam sa puk odrazí. A z výšky spadne na... Forsberg vymyslel geniálnu prihrávku a Hornqvist znižuje. Pozrite sa na to. Pásma Zetterberg, prihráva na Forsberga, je to gól! Ojojoj! Na toho stranu je Gáborík. Hanzušku sa postavil pred brankára Hornqvista, Demitra. Demitra vypálil a prestrelil Hornqvista! Druhá využitá presilovka, gól! A Demitra ťahá na hruto, na druhej strane Marián Hosa, je to prečíslenie, Hosa, ešte je to gól! Gól!
Tomáš Kopecký strieľa svoj prvý reprezentačný gól. Na Bekstrema. Tak. Toto nechceli znovu prečiť. Ešte pretlačil na Bekstrema. Vypadol Halákovi z lapačky, ale vytlačilo mimo priestoru bránky. Lidstrémova delovka. Sekera gól. Gól nepadol. Sme v semifinále. Semifinále olympijského hokejového turnaja. Paráda, chlapci. Slovensko je tam, kde ešte nikdy nebolo, medzi najlepšími štyrmi týmami olympijských piatich kruhov. Čudoval si medzi kruhy. A v momente. Skvelá veľkosť. Je to viac. Dominek Volný.